Dívej se, co mám před. Dobře, dívejte se. Ale najskôr typnite si, co tu mám. Tuto presne pod mnou. Typnite si. Máte 10 sekund. Jak nie, tak ste všetci prehrali. Takže teraz vám to ukážem, dobre? Takže buďte opatrní. Majte sa na pozore. Bábovka s čokoládou, ty kokot. Kto by si dal? Kto by si dal, chlapci? Mňam. Odlúskni si aj za Barneyho. Barney, ty by si dal babovečku? Pozrite, to je bez cukru. A je tam. Na jednej strane, keď je tam, tam ide... To, čo vidíte tmavé, tak to je kakao. A sú tam, je tam natlačená horká čokoláda. A ona je taká medzi roztečeno a medzi pevno, vieš, taká všelijaká. A v bielej časti vianočky sú hrozienka. To je strašne dobré. A vieš čo, nechcem sa toho dotýkať, lebo budem mať masné všetko, vieš, takže musím jesť takto. To musí chytiť ako hlina, keď je bez cikru, jebe ti. To je blázov. Jadová presne dávka je pohodička. Presne dávočka je dobrá. Čím to ja upiekol? Mama to robila na Mikuláša. Neviem, chalani. Vieš čo, počkaj, ja musím vieš čo spraviť? Čiže, hneď som tu, sekundu. Kde je ten kokotenk? Ten kokotenk, tu je oný. Tu je. No dobre, čiže máme približne hodinu a pol. Ideme Vietkong alebo ideme sa rozhodať na CS, aby sme triečo tráfali? Čo bude lepšie? Gúšia sa ich 22 mesiacov, ďakujem. To som si ja kúpil. 10 eur sa to vajco, či 9, či koľko. Im jebe. Jedno vajco takéto, aby toľko stálo, mi povedzte. Ty kokot, je tvrdé, čo ti jebe, skoro si vyjebal zub, ty kokot. Jebe ti? Odkud pořád lezou ty svinie? Jau. 22 synu, dík. To je aké tvrdé, ty kokos, mi to vyjebalo zuby, si predstav. Že ma to zabolelo? 3,65 v Tesku, včera si to kupoval? A v nejakej zlave, nie? Lebo ja som kupoval toto a Rafaelo a stalo to 20 eur. Dokopy. Rafaelo bolo v zlave, neviem, či 30%, či koľko a stalo 8,85 alebo koľko. Mmm. 10 euro za vajco, ale dáš 40 za Destiny, ne? Destiny stalo 50 alebo 60. Neviem čo s tým. Sa nedá ani odkusnúť. Dám to bokom. Dám si kávu radšej. Cukrovka istá? Ale prosím ťa. No čože, možno som to kúpil po záruke? Možno, sa pozri. Si to kúpil za 4 eurá? Čo si kúpil, ty kokot? Neviem, ale tak možno to bolo opačne, možno to bolo, že to Rafael bol drahšie, ak toto, vieš? Pamätáte si toto vajco, ktoré som vlastne 3 čtvrte už zežral? To Kinder vajco veľké. Viete, čo v tom bolo? Čet. Ako, viete, čo bolo lepšie? Že frajerka sa pozerala, že prečo tu mám barbínu. A proste nevedel som vysvetliť, že to bolo proste v kinderku. Že to proste nezbieram takéto veci. Dobre? Takže toto som mal v kinderku, že toto. A vieš čo najhoršie? Že ja som mu tu mal normálne takto zapichnutú ešte túto nohu, tu je taký stojank, ja som mu tu mal zapichnutú a na stole. Chápeš? To... Koľko to ste? Vidíš, čo tu mám? Odkedy mám... Odkedy tu mám túto, tak som včera vyhral 3 CS-ka, kamarátko. Rozumieš? 3 CS-ka.
Easy peasy, bro. Tak to ti jebe. To čo je? Počúvaj, to prečo mi neprebíja? Buk skurvený. No maj hodinu, aby to trvalo. Sekundu. Sekundu, mám tu predlak ako tam 50 na 50. Počúvaj, dvakrát by to... Full out, mŕtvy. Stále nemám prebité, hej? Ani tu nemám prebité. Z toho hrozne niečo je. Kde je nejaký kempič? Skurven si. Kde si prečo dal? Aj, niečo tu. No. To nebol v kríku, či? Tak to ti jebe. To nebol v kríku, či? Ďalšie dva pragy, čo? Storočka na ňu. Tam hore ako neviem, koľko ti budete, chlapci. Ale asi ste to dojebali, no. Z hora takto strieľať po restových, ale ani to sa nejak takto nerobí. On letí hore? Čo? To nie! To má byť hit, kurva! Prosím! Tak toto bola najväčšie, najhoršie RNG, čo som kedy zažil v tejto hre, ty kokot. Poslední dvaja sú tam. A to mal byť skurvený hit, chápeš? Ale z 50 ľudí, čet, z 50 ľudí som zabil 12.